Volám sa Martin Rizek, som z Osnice, zo Slovenska a tam som aj futbalom začínal od 5 rokov asi. Vstupne som potom prišiel v 15-16 rokoch do Trnavy a tam som hrával až doteraz vlastne. Moje pozície je stoper, celý život vlastne hrávam na stopera, v tej obrane sa tak motám, ale prioritne ten stoper je moja pozícia a dá sa, že aj alternujem na pravej obrane. Tam som teraz posledný rok aj možno občas hral, ale stoper určite to je moja pozícia, tam by som aj chcel do budúcna hrávať, no a tomu sa venovať. Za mňa určite moja silná stránka je rýchlosť, to určite na prvom mieste, potom súboje a dribbling loptou si myslím, že nemám problém. A zapracovať by som chcel na rozohrávke, či po výške alebo po zemi, možno na nejakej takej technickej stránke a ešte útočné hlavy, to s tým mám troška problém, ale si myslím, že to pôjde. Tak v reprezentácii som začal v 16-17 možno, tak nejak. A to som vlastne doteraz, len teraz som trocha na tých zrazoch chýbal, lebo zranenie a takto. Ale ináč som tam bol pravidelne vlastne v kádri, stále. Môj futbalový vzor bol od malička, aj keď som obranca, ale obranca to vôbec není, Lewandowski, ale to keď som bol menší, no teraz už sa viac pozerám na tých obrancov a takto a určite Ramos a Van Dijk a zo Slovenska Škrtel, to jasné, takže títo hráči. Mňa ma zaujala tá ponuka, čo mi vlastne ponúkli, tie podmienky, celkovo rozvoj vlastne mňa a to mi aj tak chýbalo teda v Trnave. A toto ma najviac zaujalo, že chcú rozvíjať tých hráčov mladých, neboja sa s nimi pracovať a to ma tak najviac zaujalo, no, a preto som sa rozhodol ísť sem hrávať. No bolo to super, ja som nečakal, že takéto vôbec niečo, keď sem prídem prvýkrát, že mi to tu poukazujú s kapitánom, tak si myslím, že to bolo super a ľúbilo sa mi to tu celkovo. Aj ako sa so mnou bavil, všetko proste úplne super, takže za mňa toto bolo úplne parádne. Je to určite veľká výzva pre mňa a dosť veľká zmena, lebo áno, bol som vlastne celý čas doma, aj keď som cestoval, ale tak nemal som to nejak ďaleko, čiže to bolo celkom v pohode a teraz to bude iné, také. Budem sa na to musieť zvyknúť, ale myslím si, že nebude mať problém, no alebo je to veľká výzva pre mňa, lebo som tak bol doma, všetko som mal a teraz budem aj samostatný viac byť musieť a bude to také, no že ťažšie trocha, ale myslím si, že si zvyknem rýchlo. Tu v Liberci určite by som sa chcel čo najskôr dostať do základnej zostavy, pravidelne hrávať, to je taký môj teraz najbližší cieľ. Tuto a verím v to, že sa mi to aj podarí a do budúcna určite sa posunúť ďalej, no niekde vyššie, ale prioritne teraz je pre mňa toto Liberec a snažiť sa tuto zapadnúť a určite dostať do základnej zostavy. Neviem, kedy to bude, ale dúfam, že čo najskôr.